Jatman, Večene. Nachádzame sa v Alpátku v novootvorenej predajni Pantarej, ktorá získala prvé miesto v súťaži Top Shop za mesiac február. Ide o predajňu, ktorá poskytuje svojim zákazníkom veľké množstvo knižných titulov. Všetkým odporúčam, aby sa to prišli pozrieť a strávili príjemný čas v fúške alebo pri káve. Verím, že porodcovia okrem Polytím a Mystery Shop knihu ocení ako, že sme v tomto knihkupectve spojili chrám kníh s netížným sortimentom, s hračkami diety a aj s unikátnym výletným priestorom, do ktorého vás srdečne pozývam, aby ste sa buď prišli pozrieť na nejaký super event, alebo si kúpili knihu, alebo aj hráč to pre vaše byt. V mene mediálneho partnera projektu Videoflag Top Shop srdečne blahoželám pán Ferierik postupu do finále za rok 2023. Som mal mimoriadne potešený, že som mohli investovať v Slovakia písať o tejto nádhernej prevádzke. Určite vás sa pozývam, takto by mali vyzerať knihkupectvá a budúcnosti. Predajňa Pantarej v Bratislavskom Malparku je jedným z finalistov súťaže Videoflag Top Shop za rok 2023. Inšpektori súťaže hodnotili túto predajňu naozaj vysokými stránkami, najmä za jej kreativitu a využitie priestoru, kde vlastne môžete zobrať svoje ratolesti do detského kľúčka, ktorý je naozaj veľmi využiteľný, či už sa týka rôznych prelizačiek a rôznych hračiek, ale takisto aj vlastne samozrejme kníh. Takže deti tu môžu stráviť svoj plnohodnotný čas. My samozrejme predajni gratulujeme a tešíme sa do finále.